chcela teda privítať. Moje mene, kolegovo mene, vlastne moje meno je Eva Ježovičová, ja teda aktuálne pracujem na meste, ale tento projekt súvisí síce s mestom, ale nie priamo s mestským univerzitom. Stretávam sa dlhšie s tým, že veľa mladých ľudí, možno aj prvoškolákov, alebo aj starších, alebo mladších, že nemá možno v meste takéto miesto, kde by mohli mať domov, kde by sa mohli stretávať, kde by mohli organizovať veci. Pretože veľká to súvisí s tým, že na to možno nie sú peniaze, teda možno mamina nedá dosť veľa peniazy a podobne. A takisto možno niekedy chýba taký priestor, kde aj vy možno prídete a vidíte tam, čo by sa tam niečo dalo robiť. Samozrejme tých miest, kde sa deje kultúra a tak ďalej je veľa, ale mnohé, ako keby niekomu už možno patria. A tento priestor, ktorom aktuálne zatiaľ, teda už úplne nie, ale na začiatku, keď sme sa prišli, tak bolo tu len prázdno, boli tu len pavučiny a on sa v podstate núka, aby sa teda niečím zaplnil. Teraz sa zaplnil fotkami, to je úžasné, to je vďaka teda Vivart, to vám viac o tom povie Maťo, a vďaka teda všetkým fotografom, ktorých vám predstavíme. A zaplnil sa vami, čo je ešte lepšie, pretože priestor sám o sebe nemá veľký význam, pokiaľ v ňom nie sú ľudia, pokiaľ sa v ňom niečo nedeje. Ja som veľmi rada, že Lesnícke drevárske múzeum nám pomohlo možnosť takúto zaujímavú pivnicu využívať. A možno vám trošku predstavím ten koncept, ktorý sme nazvali Nič. Ťažko povedať, že či je dobré, keď je všetko o ničom, alebo keď nič tu nenájdete. Ale mám taký pocit, že na začiatku tiež nie je nič a postupne sa to mení na niečo a potom sa to mení na všetko a stále sa to tak v podstate vyvíja. A v prázdne, hlavná výhoda prázdna je to, že sa dá naozaj niečím proste zaplniť čímkoľvek. Takže tento priestor je zatiaľ možno prázdny, zatiaľ možno nemá úplne identitu, v podstate ju len hľadá a núka sa všetkým vám, ktorí niečo robíte a máte to robiť tak, aby možno o tom by to jedli ľudia, alebo aby si to mohli robiť možno spolu. Zvolen je úžasný v tom, že napriek tomu, že je to pomerne malé mesto, ale to je stredne veľké, je to dosť ľudí, ktorí niečo robia. A možno takou mojou hlavnou myšlienkou alebo cieľom je, že by sa tí ľudia, že by o sebe vedeli navzájom, lebo keď viete o sebe, môžete sa spojiť a môžete robiť mnoho viac dobrých vecí, ako keď ste úplne že sám. Takže ten priestor, teda poďme spolu ho zaplniť vami, myšlienkami, hudbou, kultúrou, alebo čímkoľvek, čo potrebujete a robme to spolu. Ja budem rada, keď si nás nájdete možno na Facebooku, voláme sa Nič kreatívny priestor a poviete sami, čo by ste tu chceli, čo by sa vám páčilo, alebo možno poviete, že dneska tento víkend máte voľno a tak ideme s dovolením pani riaditeľky ošúpať tú steny, trošku to tu vymalovať, lebo ako vidíte, ešte to nie je úplne 100%. Zatiaľ v podstate sme úplne na začiatku a táto akcia je taká, že chceme vyskúšať, ako sa to budeme cítiť, ako to bude na vás pôsobiť a či to bude mať možno zmysel ďalej tomu nejako pokračovať. Takže budem veľmi rada za vašu spätnú väzbu, ako ste sa tu dnes cítili, či vám niečo práve v tých chvíľach napadlo a máte teda možnosť niečím prispieť. A ja ďakujem hlavne, že ste dneska prišli, keď veľmi krásne. My dneska tu budeme mať rôzne ročné obdobie, alebo vonku už je leto, ale my teda ponúkame aj zimu, jar, jeseň, takže užite si to. Ďakujem. Tak ďakujem. Tu organizujeme túto výstavu, to som nemal pripravené. Ale nemal by som dlho rozprávať, lebo za nami sú činy, respektíve za vami sú činy, bolo tiež pripravené. A teda Divard predstavím tak, že Divard som vlastne ja, Martin Riboš a priateľka Mirka Sliacka. Venujeme sa tomuto odvetviu, ktorý sa nazýva Fine Art. V podstate v preklade je to vlastne taký nejaký osobitný prístup k tlači, fotografii a používaní kvalitných papierov a tak ďalej, to je tak skratke. No a venujeme sa tomu asi tak rok a pol. Strašne veľa sme sa toho naučili za ten rok a pol. A veľa sme toho urobili. Musím povedať, že ten divár zatiaľ, aj keď to je už dosť dlho, naučili sme sa možno podnikať, ale možno až tak nejde, možno je to tým práve tým odvetvím, ktoré nie je veľmi známe a možno tým miestom práve, čo je zvolené, že to nie je veľké mesto. Možno je to tým, že nie je príliš veľký záujem práve o toto umenie, akože fotografiu a tak. Nám to v podstate nevadí, lebo je to aj s našim koníčkom. V každom prípade, čo som tu tam ešte mal. Modrý.
nejakú fotku vystala, to je nejaká. No, takže by som sa rád poďakoval hlavne Evke Ježovičovej, Pálovi Albertovi a pani riaditeľke, že sa to tu podarilo vlastne uskutočniť, ste nám perfektne pomohli aj s rámami, so všetkým možným. Taktiež by som sa veľmi chcel poďakovať Mirke, mojej kolegynke, Láske, lebo ona to vlastne celé urobila, v podstate za tým bolo strašne veľa roboty. Asi mesiac komunikácie s fotografmi, proste celé to vymyslela, vlastne tie texty, celú tú grafiku vlastne robila, dokonca to rámovala a aj tlačila. Čiže sa z nej stal celkom dobrý tlačič za tú chvíľku, keď to bolo veľmi narýchlo, bolo to aj stresujúce celku. Takže by som sa aj rád poďakoval týmto, že si to zmákla Mirka. No a teda pristúpim k tej výstave. Rozhodli sme sa tu teda zorganizovať túto výstavu práve krajinu kvôli tomu, že je to taký celkom pekný fotografický smer, čo by mohol prilákať aj ľudí a aj tie lesnické dni, keď sú aj noc muzeí, to bude, takže by na to mohlo prísť celkom dosť ľudí a hlavne aj kvôli tomu, že títo ľudia vlastne nie sú fotografi, väčšinou oni sú ľudia, ktorí chodia do kopcov o 2 ráno a milujú prírodu a dokážu za ňou ísť veľmi ďaleko a zachytiť moment, je to úžasné. To je to, že teda tých fotografov je 6, no ďakujem. 6 fotografov a je to super, že ich toľko veľa, alebo je vidieť na tých fotkách tie druhy toho štýlu fotenia, proste, že je tam detail, vidieť tam tú mohutnosť prírody napríklad a tak ďalej. A ešte niečo dobré. Neviem, mohli by si nám trošku predstaviť, že ste sme nevideli, lebo ste ich videl svetlo. Takže máme tu tých fotografov aj priamo, myslím, že všetkých. Michal, Jurkina, čo je Svetlý Janota, Fašipúrk, Peťo Babiak, Uvo Šerešňák. Michal. Som veľmi rád, že sme vlastne zohnali aj jednu ženu. Je to takéto znetradičné, že žena fotí, alebo nie, neviem, kde sa tak javí za ten čas. Selfiečka. No a teraz vám dávam slovo. Pán Albert, ktorý vlastne robí aj na meste, aj spoluorganizoval túto výstavu, tiež jeden z fotografov. Čiže chcel by som sa vám poďakovať týmto, že ste tak pekne spolupracovali. Bolo vidieť, že vás to celkom aj nadchlo, že to vlastne robíme a možno, že sme si splnili spoločný sen takýmto spôsobom. A ešte na záver vlastne teda poviem, aby som nezabudol povedať, tak my to nerobíme úplne nezištne, možno za tým nejaký marketingový plán mali, aj keď stalo to toľko úsilia roboty, že sa to asi nedá vyčísliť, ale teda chcem povedať, že tá výstava bude predajná a bude trvať celý mesiac, takže ak by sa vám tie fotky páčili, alebo by ste sa zaujímali do niektorej, tak kľudne si môžete ich pozrieť kedykoľvek v otváracích rodinách lesnických dní. A ceny v podstate budú na infocentre. Zámerne sme tu tlačili tie fotografie na rôzne papiere, aby ste videli aj tú našu prácu, ktorá spočíva v tom fine arte. A to by bolo asi tak všetko. No, tak aby som teraz slávnostne si pripil s vami pivo a hlavne slávnostne by som tieto svetla zapol, to je vlastne otvorenie výstavy krajina v stredu. Okamžite. Dajte si to spolu s nami, dajte si to všetko. Dajte ako si to.